Musíme sa porozprávať. O čom? Myslím, že si stále nepochopil, že k nám teraz budú chodiť ľudia na obhliadky domu. Nemám čas si to znova celé vysvetľovať, takže si okamžite uprac. Hneď. Mne sa zdá, že ty si nepochopila koncept Home Staging Plus. Ja na toto teraz nemám náladu. Mami, daj mi 2 minútky. Vieš, čo je to Home Staging? Nie. To je, keď k tebe príde nejaký dizajner, aby skrášil tvoj dom, aby sa lepšie predával. Všade sú nejaké modné doplnky, všetko je upratané, uhladené. No a kde je problém? To, že je to umelé. Ale s Home Stagingom Plus ukážeš pravú realitu. Keď sem tí záujemcovia prídu, tak uvidia pravú izbu tínedžera s pravým bordelom. Budú si môcť predstaviť, ako tu žije ich syn, ktorý je rovnaký bordelár. Možno majú šťastie a ich syn si vie upratať. Tak to ťažko. Normálny tínedžer si po sebe neupratuje a presne takto vyzerá jeho izba. Čiže keď sem prídu, tak budú mať pocit niečo známeho. Toto čo je za bordel? To je Home Staging Plus. Čo? Ale nechaj tak. O čo ide? No, že už som si upratal izbu a keď budeš chcieť s niečím pomôcť, tak stačí povedať. Vidíš? Ty si upratal izbu, ty debil? No jasné, ty debilko. No super, tak s touto tvojou izbičkou perfektného chlapčeka tento dom nepredáme. Stačilo! No, super, takže ak tento dom nepredáme, tak je to tvoja chyba, ty pán dokonalý. Ale drž hubu, ty retard bordelársky. Ne. Chceme tento dom predať, tak sme nikdy nemali mať deti.